Ani rád by som vám poradil, ale celú tretinu som hral v šatni Minecraft. Úprimne netuším ani, aký je stav. Rozhodca! Slepý! Žena! Mu! Nedala! Okuliare! Gól ti neuznám, pokazil by mi tiket. A už zmizni na striedačku. Hej, ospravedlňujem sa, nemal som vás chytať za riť. Ale nemohol som proste odolať. Fakt? Môžete mi to kľudne vrátiť. Po zápase dáme zmrzku. 2 kopčeky, ak vyhráme. Pekne voniaš, kámo. Radosť čukať. Nasrať. Dokončím si radšej základku. Násobilka je peklo. Hej, je tu zima jak svinia. Kto z vás zahral s termostatom? Keď si teraz prdnem, tak vypadnú kocky ľadu. Chalani, mám novú píšťalku. Wow, dnes to bola tragédia. Viem hrať aj horšie. Fakt. Ti vravím, že ten suspenzor začni prať na 60-ke a nebude ťa nič svrbieť. Pohnite, chalani, večer mám rande. Pipka z Tinderu. Potenciálne! Keby brankár nemal ruky ani nohy, tak by ste možno strelili gól! Len zbehnem do auta po cigy a hneď som späť.